Dobrý deň. Neviete, aký sekt na akú príležitosť si vybrať? Moje meno je Juraj Kordiak a som somelier. Tak poďme na to. Máme tu sekty od najsuchších až po najsladšie. Prvé je Huber L-Original, Brut. Je to sekt, ktorý je vyrobený metódou Transvals. Je to Brut, akostné, šumivé, biele víno. Otvoríme si ho. Otvárame ho 45 stupňovej úhle. Víno šumivé musí byť vždy dobre zachladené. To znamená okolo tých 6 stupňov. Otvárame s rešpektom, lebo vnútri je 3,5 atmosféry. Ale netreba sa toho báť. Keď chcete piť, musíte to otvoriť. Veľmi jemne. Veľmi pekná aromatika, krásny korok. A nalieme šumivé víno. Keď pozrieme senzoriku, veľmi jemné perlenie, aroma, chlebovinka, biskvit. Chuť, veľmi príjemné kyselinky, cukor na to, jak som spomenul, tých 7 gramov. Je tam pozadí jemná kyselinka, taká, ale veľmi príjemná a to perlenie je výborné. Tá farba, keď pozrieme, je veľmi krásna, taká jemnožltá, tá aroma je tam v pozadí také melóny, do takých žltého ovocia, ako je mango, prípadne aj ten med a tá lipovina je tam veľmi príjemná. To víno šumivé sa otvorí, pokiaľ sa naleje v tej správnej teplote a teda až po naliati dá tú aromatiku, ktorá je v ňom. Skvelé víno. Hodí sa k rôznym príležitostiam, aj k narodinám, k meninám, aj na bežnému pitiu. A musím podotknúť, že toto šumivé víno získalo vysoké ocenenie. Je v Národnom salóne vín. Medzi 100 najlepších vín patrí. To znamená, že je to delikátny sekt, ktorý je veľmi uznávaný. Na zdravie. A prejdeme na ďalšie šumivé víno. Ide o prémiové šumivé víno a jedná sa o Hubert Johann Extra Dry. Je robené tradičnou metódou, 12 mesiacov zreje na kvasínkach a je to kupáž dvoch odrôd, a to je Riesling Vlašský a Rulandské biele. Otvoríme si sekt. Takisto dodržujeme 45 stupňový uhol a takisto zachladenie sektu. Okay. Takže Hubert Johann Extra Dry. Pri Extra Dry máme zhruba 14 gramov cukru a kupáž tých dvoch odrôd dáva tomu sektu jedinečnú chuť a vôňu aromatiku. A hlavne 12 mesiacov zreje na kvasínkach. Vo fľaši, tradičnou metodou. Senzorika, keď pozrieme, krásne kryštálové, čisté, šumivé víno, jemné perlenie, zlatistá, až do takých tónov zlatej farby a veľmi príjemného vzhľadu. Aromatika a chuť. Tu je vidieť lahodnosť toho cukra a vyváženosť daných odrôd. Riesling Vlašský, Rulandské biele. Ten Riesling dáva tomu takú iskru, šťavnatosť. Rulandské biele to tak hladí a veľmi príjemný. A ten cukor je tam fakt delikátne, veľmi pekne vyvážený. Ide o šumivé víno, ktoré je prémiové. Získalo vo Valticiach zlatú medailu. Doporučujem tento sekt na rôzne príležitosti. Jak vážnejšie, tak aj bežného voľného typu. A chcel by som povedať tomu eleganciu, tomuto sektu dodá aj balenie, ktoré máme. A to je balenie v takomto darčekovom balení. Takže váš, nech sa páči, jak môžete ochutnať, tak môžete aj darovať tento sekt na rôzne príležitosti. Na zdravie. A máme ďalšiu vzorku, Huber Ice Club. Je to polosladké šumivé víno, vyrábané šarmatovou metódou. Otvoríme si sekt. Takisto dodržíme 45 stupňov. Pri otváraní sektu vždy dbáme na to, aby sme boli vždy od ľudí odklonení. To znamená, že niekde do prázdna. Lebo zátka v podstate
a tlak v sektoch je do tých 3,5 atmosféry. Tento sekt doporučujem podávať s ľadom, ale môže sa aj bez ľadu. Pochopiteľné dobre zachladení pri stupňoch 6 až 8 stupňov. Daný sekt má názov Ice Club. Kľudne by som doporučoval ho v letných mesiacoch, kde teda dáme zhruba 4 až 5 kociek ľadu a môžeme tam dať aj metu. Pochopiteľne je v ružovej a bielej verzie, teraz máme bielu. Ochutnáme, pozrieme sa na to, ako to ten sekt vyzerá. Takže pozrieme si farbu. Vidíme, že krásno žltá farba. Tá šarmatová metóda dáva tomu ten punc pri tom kvasení 6 mesiacov na kvasínkách. Plus pozrieme si aromatiku, kde v aromatike cítime a v chuti ten cukor a tie kyselinky sú veľmi dobre rozložené. Ten ľad ešte nedáva k tomu, neriedi to. To znamená, že sme ochutnali prvé sústo, ktoré tam je. A ovocnosť tohoto sektu je veľmi dobrá. Citrusy, pomaranče, možno trošku manga, jemný ananás. Ja ho doporučujem podávať možno rôznym šalátom, možno letným šalátom a prípadne nejaké hydine. Na zdravie. A ideme na ďalší sekt. A je to Huber Club, polosladký, šarmátovou metódou. A je to jeden z najobľúbenejších sektov na Slovensku. Otvoríme si sekt. Takisto pri otváraní musíme dávať pozor, aby sme dodržali určitých 45 stupňov, ktorý som hovoril predtým, a plus hlavné správne zachladenie a vždy od ľudí, alebo kde je najviac v podstate ľudí, odkloniť sa, kde je najmenej, alebo vôbec nikto. Takže Huber Club, polosladký. Hovoria polosladký, sladký, deluxe a tak ďalej, ale pri tomto polosladkom môžem povedať, že je to Huber Club, ktorý je polosladký a má 30 gramov cukru. Takže niekde v strede medzi sladkými a polosladkými. Pozrieme si veľmi zľad, to znamená, že pozrieme si celkové tento sekt pôsobí veľmi príjemne. Krásna zlatá, žltá farba, až do takých zlatistých tónov. Aromatika pri tomto a chuť. Sú jemné kyselinky. Také medové tóny sú tam. Plus by som povedal také zrelé citrusovité ovocia, ako je mandarínka, prípadne pomaranč, prípadne krep. A pochopiteľne je tam ten biskvit, tá chlebovinka, ktorá v sektoch vždy je, pri kvasení, ktorá sa vytvorí. A keď pozrieme ešte ku tej aromatika, tomu jemnú berlinu, ktoré má tento sekt, je vhodný rôznym druhom hydiny. Možno moriaku, možno dokonca aj k zajacu, králiku, alebo teda k hydine bielej alebo tmavej. A preto ho doporučujem na rôzne príležitosti a teda aj k jedlám. Na zdravie. A máme ďalšiu vzorku, ktorú tu máme, a je to Huber Grand Rosé, robené šarmátovou metódou. Tanko zretie je zhruba 6 až 9 mesiacov a je to polosladké šumivé víno. Získalo striebornú medailu v slovenskom grobe, vinárstvo Slovenský grob. A poďme si ho pekne otvoriť. Takže otvoríme si sekt. Takisto dodržujeme tých 45 stupňov. Nalejeme si. Servis pri podávaní šumivých vín je takisto veľmi dôležitý. Ako pohár, takisto zachladenie, čo dodáva tomu sektu eleganciu a hlavne dobrú chuť. Tak pozrieme sa na senzoriku daného šumivého vína. Vidíme tu jemnú lososovitú rúžovú farbu. Aromatika a chuť veľmi vyladená. Kyselinky, cukry po jahodách, po malinách, dokonca po lesných plodoch. Tí, čo spoznajú, keď boli menšie deti a zberali jahody v lese a tie drobné, tí mali takúto podobnú aromatiku, ako majú tento Huber Grand Rosé.
Krásne sa otvorilo také šťavnaté, plné, ovocné víno. To by som doporučil kľudnému nejakému koláču typu zákusku, napríklad nejakému punčovému, alebo niečo takého biškotového typu. Grandiózny sekt, veľmi dobrý. Doporučujem ho. Na zdravie. No, ako posledný sekt a najobľúbenejší sekt na Slovensku, Huber Deluxe, sladké, robené metódou Asti. Otvoríme si sekt. Takisto dodržíme 45 stupňov. Má krásne perlenie. Huber Deluxe je robené z odrôd Iršaj, muškát a muškátový tón, ako je Miller Turgal. Pozrieme senzoriku, vidíme krásne žltú, peknú, plnú farbu sektu. Aromatika po banánoch, ananáse. Chuť pekná, výrazná, kyselinkami, sladká. Teplota je veľmi správna, dodržená, ktorá je v ňom tých 68 stupňov. Sekt ľudne môžem doporučovať na všetky príležitosti. Huber Deluxe, by som povedal, že skoro všetci majú v obľúbe. Je to sekt, ktorý je vynikajúci ako v chuti, tak teda aj vizuálne, aj to jemné perlenie. Huber Deluxe by som doporučoval na všetky príležitosti. Či sú to Vianoce, či je to Silvester, alebo rôzne iné príležitosti. Na zdravie. Verím, že som vám pomohol pri výbere sektov, ktoré si ako balíček môžete zakúpiť na najnápoje.sk. Na zdravie.